Vodítka. Ktoré je najlepšie? Krátke pevné? Dlhé stopovacie? Flexi vodítko? Alebo amortizačné vodítko? Dobre sú všetky, avšak každé používame v inej situácii. Napríklad krátke pevné vodítko používame v situáciách, kedy potrebujeme mať na krátku vzdialenosť maximálnu kontrolu nad psom. Sú to napríklad situácie, keď sa so psom presúvame z jedného prostredia do druhého prostredia cez rušné prostredie, napríklad mestské prostredie, kde stretáme autá, bicykle, ľudí, psov a chceme, aby bol pes maximálne pod kontrolou vedľa nohy. Dlhé stopovacie vodítko je nevyhnutnou pomôckou pre nácvik spoľahlivého privolania, aby sme dokázali zabezpečiť, že v prípade neposlušnosti nám pes neujde, napríklad za zverou alebo za druhým psom. Flexi vodítko používame najčastejšie pri socializácii šteniat, kedy im chceme dopriať dostatok voľnosti, alebo pri venčení dospelých psíkov na miestach, kde nie je vhodné alebo bezpečné ich pustiť úplne na voľno. Amortizačné vodítko je špeciálny typ odpruženého vodítka, ktoré používame pri psích športoch, napríklad pri psích záprahoch. Toto vodítko má za účel pohlcovať prudké nárazy, trhnutia, napríklad v prípade, že sa vodítko povolí a pes sa znova rozbehne. Guma nám zabezpečí to, že prudký náraz bude stlmený. Neexistuje len jedna správna možnosť. Tých správnych možností je viacero. Vždy záleží len na danej situácii a na správnom použití konkrétnej výcvikovej pomôcky.